V živote každého muža jedného dňa príde chvíľa, kedy výkon a športové autá nestačia. Nás táto situácia postihla dnes. Musíme si teda vyhrnúť rukávy, ktoré aktuálne síce nemám, a pustiť sa do manuálnej práce. Nie, nepotrebujeme bager ani žeriav. Pred nami stojí úloha, ktorú nezvládne ani kombík. Na pomoc sme si teda zavolali dodávku. Citroen Jumpy Furgon v najväčšej verzii s označením XL. Možno máte pocit, že tieto veľké Citroeny sa na seba podobajú. Mali by sme teda veci uviesť na pravú mieru. Jumpy Furgon je úžitková verzia. Vpredu sú tri sedadlá a vzadu úložný priestor. Jumpy Kombi je síce tiež pracovné auto, no vo vnútri má sedadlá. Osobná verzia má označenie Space Tourer. V interiéri sú použité kvalitnejšie materiály a pohodlnejšie sedenie. Potom tu ešte máme Space Tourer Business, ktorý vo vnútri ponúka doslova luxusné vybavenie. Pred sebou máme tu najpracovnejšiu verziu. Veľkosť XL je dlhá 5,3 metra. To znamená, že je ešte o 20 cm dlhšia ako BMW radu 7. Ako vidíte, tak dovnútra sa zmestí mnoho rôznych vecí. Obraz Marilyn Monroe, stoličky, matrac, školská taška, fikus alebo čokoľvek iné si myslíte. Do batožinového priestoru sa zmestí až 6,6 metra kubického nákladu alebo ak chcete 3 euro palety. Po vyklopení sedadla spolujazca Jumpy pojme predmety dlhé až 4 metre. Dovnútra môžete náklad ládovať z boku alebo zo zadu. Ak chcete voziť viac ťažké ako objemné veci, tak vám na pomoc prichádza v našom prípade nosnosť až 1247 kg. Celková hmotnosť nepresahuje 3,5 tony, takže túto dodávku môžete šoférovať len s vodičským preukazom skupiny B. Interiéry nás najviac zaujalo stredové spätné zrkadlo a jeho nemeniaci sa odraz. Inak je vnútro prísne účelné. Tvrdé a odolné plasty spolu s väčším množstvom odkladacích priestorov. No popravde sme ich čakali viac. Interiér však plní svoj účel. Pri pracovných autách nerozhoduje počet tlačidel na volante ani mekosť plastu na dverách. Dôležité je užitkovosť a cena. Jumpy ho môžete najlacnejšie získať za 14 955 eur bez DPH. V našom prípade sa cena vyšplhala na 18 563 eur. Citroen Jumpy Furgon by som pre rodinu veľmi neodporúčal, pretože dozadu by sa predsa len o čosi viacej hodili sedačky. Ale do firmy? Prečo nie? Ale čo urobiť v prípade, ak sa vám dovnútra všetko nezmestí? My sme to vyriešili príručnou C3.